Moje minulé video malo taký veľký úspech, som sa rozhodol, že spravím pokračovanie. Ďakujem za 30 zhliadnutí a za 9 odobrateľov, je to veľký úspech, akože už vidím tú slávu, už cítim tie čísla, už cítim ten tlak vonkajší. Takže ešte raz ďakujem a dúfam, že si užijete toto video. Pustím nejaké staré klipy z minulého videa, aby som vám pripomenul, aké neskutočné video to bolo. Toto je fakt bolesť. Toto je fakt bolesť. Si chorý a unavený zo všetkých tých príbehov, ktoré počúvaš o Slendermanovi. Berie deti a zabíja ľudí. Je čas, aby si to zmenil. Našiel si prvú lokáciu, sanatórium. Sú povery, že Slenderman má rád sa tam zdržiavať. Hej, neviem, dobre. Zober svoju zbraň a zastrel ho! Musíš zobrať 8 papierov, pretože to je jediný spôsob, ako sa ti Slenderman ukáže. 2, 2, 1. Potím sa, mám strach. OK. Dobre, pohode. Dobre, čiže... ja musím aj tieto veci otvárať všetky. To bolo dosť scary, ale ja sa nebojím. Šný. Haló? Slenderman! Čo tu robíš? Padaj do riti. Docela sa bojím, priznám. Oh shit, to boli asi náboje do brokovnice. To znamená, že budeme mať brokovnicu, OK. Oh shit! Nerob. No, vypadni. Miau. Toto je fakt ťažké, ešte že viem píkovať. Počkaj, piknem ten roh. OK. Jeden pome. Ja už chcem tú brokovnicu, niekto bude. Bye, brain. Aha, sa vás niekto odstrelil. Čau. Čo robíš? Ja vám prejdem okolo, dobre? Joj, Slenderman, nerob. Teraz odom aj piknem. Boom! Skap. Drbko. Oh shit, to je kľúč od neviem čoho, ale tak dobré. Kamo, ja chcem na... Wow, mám brokovnicu. A kde mám ísť? Však toto je úplne som zmetený z týchto chlapcov a dievčat, ktoré tu nie sú. Kamo, ja musím kúkať všetko. Už som sa poučil z minulých chýb, minulej hry. Wow, ďalšia zbraň. Vy zo mňa uťahujete. Naozaj, toto je najlepší darček, čo som mohol. To som sa posral. Tieto hry sú fakt strašidelné. Ja prisahám, že ten papier tam predtým nebol. Prisahám. Dobre, už len 3. Čo je toto? Tak kamo, nerob mi zle. Som smedný jak pes. Dajte like, aby som si mohol kúpiť vodu. Počkaj, tak ja som možno... A tu som nebol. You can't escape from your mind. To je pravda. To prdele, kamo. To mi nerob. To je pravda, ale nemôžeš proste odísť zo svojej mysli, no. Alebo jedne, že sa zastrelíš. OK, posledný papier. Prosím, ukáž sa mi. Potrebujem vypadnúť odtiaľto rýchlo. Dobre, ale halo, fakt, kde je posledný papier? Pointa je, že som pozrel tutoriál a asi viem, kde to je. Údajne, takáto miestnosť tu mala byť. Nie táto. Toto. A tu by mal byť papier. A on tu není. Aha, tak neviem. Tuto určite bude tá posledná page. Na milión... Hello. Kde je tá posledná... A tu je. OK. Všetky stránky pozbierané. No. Haló? No, som tu. Haló? Čo mám robiť? Aha! Odkedy Slenderman má napuchnuté lítka. Wow. Počkaj, čo? Dobre. Pozbieral si všetky stránky a zabil si Slendermana? No, počkaj. Nie je to tak ľahké. Kto bol ten starý muž na konci? Asi budeš musieť počkať, aby si to zistil. Slenderman was died the road so far. Tak dúfam, že ste si to užili. Dovi.